Moje prvé stretnutie s touto školou bolo veľmi zaujímavé, pretože som v Sabinove nikdy predtým nebola. A keď som prichádzala a zbadala som túto budovu, tak som si povedala, toto je cirkevná škola. Všetci viete, že zvonku vyzerá zatiaľ strašidelne, ale ja pevne verím, že to tak neostane. Ale keď som vošla dovnútra, tak ten duch, ktorý tu vládol, vo mne vyvolal spomienky na moju vlastnú školu, ktorú som navštevovala, keď som bola malé dieťa. Bola to tiež presne takáto stará historická budova postavená v 50. rokoch a mala svoje kúzlo a svoje čaro. A tu som cítila, že nielen tým, že som zbadala kaplnku, ale aj tým, že celá tá atmosféra tu, myslím, že vyvolávala vo mne pocit, že je to premodlené, že to miesto nie je len tak Bohom dané, že tá cirkevná škola tu nie je náhodou. Samotné to prostredie je úžasné. Je to tiché, krásne prostredie, v podstate predškolové, taký ako malý parčik, o ktorý sa treba postarať ešte. Ale vôbec ten príchod pre mňa bol taký príjemný, pekný a hovorím, že to, čo ma čakalo vo vnútri, ma rozhodne nesklamalo. Takže som veľmi rada, že môžem byť súčasťou tejto krásnej školy, že tu môžem niečo robiť. Dúfam, že niečo zmysluplné. A môjim hlavným cieľom, keď som prichádzala, bolo, aby tí ľudia, učitelia, ktorí tu pracujú, aby pracovali s láskou, s radosťou, aby to, čo odovzdávajú tým deťom, nebolo len učenie, ale aby tu dali aj tú pridanú hodnotu, ktorú od nich očakávam. A môjim cieľom je, aby boli jednotný, skvelý kolektív, pretože ak sa toto podarí, tak aj tie deti to budú cítiť, ktoré tu chodia do školy, aj oni budú šťastné a cez deti budú šťastní aj rodičia. A myslím si, že táto škola by si zaslúžila mať skvelých rodičov, aj má, aby ich bolo ešte viac a aby vlastne vytvorili jedno obrovské veľké spoločenstvo. Lebo cirkevná škola to nie je len to, že sa tu deti učia, ale je to, že sme vo farnosti a tá farnosť sa tu má prejavovať vo všetkom. Aj v pozitívnom, aj možno trošku v negatívnom, aj v kritickom. A my sme tu práve na to, aby sme všetky tieto podnety od tých ľudí prijímali. A ja som veľmi otvorený človek a nebojím sa prijať aj kritiku, aj ostatné veci, lebo kritika nás posúva ďalej. Takže si myslím, že táto škola má čo Sabinovu ponúknuť a týmto deťom a týmto ľuďom, ktorí tu žijú. Prišla som do kolektívu, ktorý fungoval nejakým spôsobom. Myslím, že to nebolo zlé, ale môjim cieľom je, aby tí ľudia ukázali, čo v nich je, aby tá ich kreativita sa naozaj prejavila. Myslím si, že mnohí to poňali za takú poslednú svoju nejakú možnosť ukázať, čo je v nich, pretože nie vždy človek má chuť pracovať, tiež sme len ľudia a učitelia zvlášť to majú veľmi ťažké, keď musia dávať zo seba to najlepšie vlastne každý jeden deň, každú jednu hodinu. Takže si veľmi vážim, že napriek tomu, že sú dosť vyťažení, že sa snažia vo všetkých tých krúžkoch, ktoré tu máme na škole, fungovať a dávať tým deťom to najlepšie zo seba. Darí sa na mnohých krúžkoch. Máme tu znovu šachový krúžok, máme tu pingpongový krúžok, ktorý má veľké úspechy, robotický krúžok, ktorý Sabinov niekedy dávno pred pár rokmi preslávil. Takže v tom všetkom, v tých všetkých dobrých tradíciách pokračujeme a snažíme sa na to nadväzovať. A mne sa veľmi páčilo, keď sme začali spoluprácu s materskými škôlkami toho roku, čo možno predtým nebolo také intenzívne, že vymysleli sme program pred Mikulášom, čiže chodili naši žiaci aj s pani učiteľkami do škôlok a tie deti sa tešili a vedeli, že je to cirkevná škola a ich zapojili do toho programu. A potom samozrejme pred Vianocami to bolo o narodení Ježiška a bola to vlastne taká predpríprava na jasličkovú pobožnosť, ktorú naša škola 26. decembra vlastne mala v kostole, vo farskom kostole. A čo som počula, tak sa veľmi páčila, takže sa veľmi teším aj ja, že ten zmysel toho celej tej prípravy vlastne vyvrcholil práve na Vianoce. Že tie detičky sa tešili a že si tie Vianoce užili ináč ako ich rovesníci, že nesedeli pri počítačoch, ale že fungovali vlastne tak duchovne, ako by aj mali deti z cirkevnej školy fungovať. Mojím ďalším plánom je, aby ten deň otvorených dverí, ktorý chystáme, aby bol pre tých ľudí naozaj dňom otvorených dverí, aby sa nebali prísť a vstúpiť, lebo zvonku tá budova skutočne vyzerá strašidelne. Nemá urobené okna, nemá peknú fasádu, vyzerá ošumelo
Ale ak by videli, aký duch vládne vo vnútri, tak si myslím, že by sa nebali poslať sem svoje deti. A ja si myslím, že tak ako v človeku je dôležitá duša a tá, ak je pekná, tak sa to prejaví aj na vonok. Tak aj tá naša škola, keď tá duša bude zdravá a úžasná, tak sa to krásne prejaví aj na tej fasáde, aj na oknách, aj na všetkom. Že verím tomu, že Pán Boh nám pomôže, že tá budova o chvíľu bude vyzerať tak, ako by mala a ako by si zaslúžila. Je to vďaka možno aj tomu, že som stretla mnohých mladých ľudí, ktorí sa vrhli na pomoc cirkevnej škole, čo ja si nesmierne vážim a cením, pretože nemuseli to robiť. Vôbec sa k tomu nemuseli vyjadrovať. Oni tú školu vychodili a si povedali, dobre, bolo nám fajn, ale napriek tomu cítia tú zodpovednosť a tú spolupatričnosť s tou školou. A to je presne to, čo ja chcem dosiahnuť. Aby tí ľudia cítili, že už to skončilo, neznamená, že nemôžem pomôcť. Že tá kresťanská láska sa tu prejaví aj po čase a po rokoch a tých ľudí si fakt nesmierne vážim. Nech už robia čokoľvek, nech pomáhajú akýmkoľvek spôsobom. Každú jednu pomoc táto škola naozaj potrebuje. A veľmi si ich preto vážim. Ďalšou takou veľmi dôležitou vecou, ktorá nás čaká v nasledujúcom období, je to, že chystáme tým, že som matematikárka, tak táto myšlienka ma nesmierne nadchla a bola som pre ňu od prvej chvíle veľmi zapálená, že je tu možnosť učiť matematiku po novom. Po novom to znamená nie, že vymýšľať nové príklady pre deti, ale úplne novú metódu práce. Je založená na vlastne, keď poviem hravá forma, nebude to celkom pravda, pretože deti sa síce hrajú, ale ani nevedia, že sa pritom učia. A ja som zastanca práve tých nových aplikačných metód vo vyučovaní, že deti ani nevedia, ako sa naučia nové veci. Že nemusia sedieť a počúvať, ale môžu pritom využívať všetky svoje zmysly. To znamená, že sa budú pohybovať, to znamená, že si budú môcť pritom spievať, budú používať ruky, nohy, uši, nos, všetko, vône, pachy, všetko. A vlastne vytvoria si isté schémy, na základe ktorých si potom vedia sami a vlastne bez toho, aby im učiteľ niečo musel, budeš to počítať tak a tak, vlastným spôsobom si budú vedieť rátať príklady a budú vedieť nájsť súvislosti, čo si myslím, že v dnešnej dobe na žiadnej hodine matematiky neprebieha. Aj na sobielku sa museli naučiť naspamäť a o polnoci to musíš vedieť, hej, a tie deti si touto metodou osvoja tak nenápadne a hravo a vtedy si myslím, že to je to práve učenie sa. Aj my kedy sa najradšej naučíme a najlepšie naučíme pri hrách. Keď hráme akékoľvek hry, tak pri nich sa najviac dokážeme naučiť, najviac poznať, najviac sa otvoríme, pretože nemyslíme na to, ako máme vyzerať, ale na to, aký naozaj sme. A to je pre mňa veľmi dôležité, aby tie deti fungovali ako otvorené duše, otvorení mladí ľudia, ktorí či sú silní alebo slabí, tak sa dokážu presadiť v dnešnom svete, lebo to je veľmi dôležité. A tá metóda matematiky je úžasná práve v tom, že tam nie je ani silný, ani slabý. Tam aj šikovné deti neznamená, že to vedia prvé, že to je skvelé. Príde na to aj to dieťa, ktoré je slabšie relatívne. A viete si predstaviť tú radosť rodičov, že sa nebudú musieť s deťmi doma učiť matematiku, lebo to nebudú potrebovať. To je môj veľký sen, aby toto sa splnilo a myslím si, že sme už len krôčik od toho, aby sme ho začali naplňať. Tak pevne verím, že to rodičia pochopia, že ich to osloví a že tá matematika bude práve to, čo túto školu posunie o veľký, veľký kus dopredu. Aj nielen pred sabinovskými školami, ale v podstate pred školami v celom regióne. Takže táto možnosť tu je, tak dúfam, že ju všetci využijú. Tak aby som nerozprávala príliš veľa a dlho, lebo to nikto dnes nemá rád, na záver by som asi povedala len toľko, že som veľmi rada, že tu môžem byť na tejto škole, že sa môžem hýbať a fungovať s takými úžasnými ľuďmi, ktorí sú tu. Deti sú úplne skvelé. Ja pevne verím, že presvedčíme nielen rodičov, ale aj celé okolie Sabinova, že táto škola tu má svoje miesto. A nech nezabudnú na to, že sme k dispozícii, sme otvorení, nebojíme sa, nech prídu, nech sa pozrú a ostatné už necháme na toho nášho nebeského Otca.